Dobrý deň, vážení sledovatelia tohoto videa. Dnes sa nachádzam v Pezinku pred špecializovaným trestným súdom, kde bolo pojednávanie s Marianom Magatom. Marian Magat mal záverečnú reč, len škoda, že ktorí ste tu neboli, bolo to niečo úžasné. Skladám klobúk pred Marianom Magatom, pretože on tú svoju knihu, tie svoje názory vôbec to nepoprel. Predstavte si, že mu hrozí 7 rokov. Koľko ľudí by sa s prepáčením z toho pokakalo zo 7 rokov, by sa všelijako vykrúcalo ako hadi. Marian Magat je nezlomný, svoje názory si obhajoval, stal si za svojím názorom. Je to človek, ktorého nezlomia. Sám v záverečnej reči povedal, že 2 roky vo väzbe ho nezlomili a nezlomia ho, keď by ho chceli aj odsúdiť ďalej. Proste navrhujú mu 7 rokov. Uvidíme, ako to bude. Dnes rozsudok vynesený nebol. Rozsudok má byť vynesený vo štvrtok o 9. hodine, neviem kedy presne, po nejakej 9. hodine, tak ako povedal sudca. Takže mali by sme tu prísť, mali by tu byť masy ľudí, lebo niekedy sa môžeme aj my ocitnúť takto pred špecializovaným trestným súdom, kde je úplne popierané sloboda slova, je popierané všetko. Takže, vážení priatelia, vyzývam vás, treba vo štvrtok prísť, treba podporiť Mariana Magata, je to nezlomný, silný človek. Ďakujem vám.